jak sa rozhodol. Rozhodol sa, že bude tak, ako bude. Nosič vlajky zla. Keď si bude nesú vlajku nosič Aďu. No. A neviem, prečo mi je ho ľúto. Vždy som od neho čakal viac. Vždy som v ňom videl viac. Preto. Vždy som si myslel, že raz sa dostane do toho bodu, keď sa Aďo zmuží. Lebo ja si pamätám, ja som presvedčal, aby cvičil aj minulý rok v lete, keď som ja cvičil, keď som išiel za Vorvi, aby začal mazať. Už vtedy som mu to hovoril. Že nechce on objedná mutanta a nechaj on máže. A už vtedy nechcel. Už vtedy nechcel mázať. Už vtedy som ho nevedel presvedčiť. Strašná tematika bieda, no. Čo hovoríš, Čmelo? Vieš, čo som si dal? Čmelo, spíš? Makovník. Nie, vypražený sier. No, ty dal tersku. Alebo cesnakové UFO. Cesnakové UFO som si dal viac ako sier. Cesnakové UFO, ty kokos, to je masivita. Si to je kúpiť. Neviem, či aj majú. Ako keby som vedel, že majú, tak by som išiel. To je jedna z tých vecí, ktoré som si povedal, no nič, to je cesnakové UFO. Ale to aj neviem, či už robia. Stačí zavolať do predajne. Ale počuj. Vyzeráme, že máme výdatky na takéto capiny. Ty by si volal, ty tu všade. Čo ty máš telefónnu ústredňu doma? Tak ja ti hovorím, že ti môžem kedy dobiť ten kredit, čiže to nie je problém. Aj na také hovadiny? Ja nejdu trácať peniaze na takéto úplné hovadiny. Všetko na svete je hovadina. Dobre, ale niektoré sú menšie, niektoré väčšie. Ale ja už som utratil na väčšie hovadiny peniaze. To mi je jasné. Ale to neznamená, že ťa to budem podporovať. Že teraz ti poviem, utrať sa nejakú ďalšiu hovadinu. A to je dobíjanie kreditu, to je maximálna hovadina. Prečo je to hovadina? Lebo tam môžem dojsť a opýtať sa ich osobne. A tie peniaze môžeš využiť lepšie. Tak. Môžeš si kúpiť pivo. Keď to šlo v globále, tak to chápem, ale to ja nedokážem. Čiže či to zaplatím za tvoj kredit alebo plastníkové za víno, tak je to... Plastníkové za víno. Ale ten simík, vieš, to je iný kaliber. Ako na simíka treba z času na čas lúknuť. Predstav, to je simík. Simík má istú reputáciu v našej komunite. Simíka by si mal pozvať do Bratislavy, niekde s nami na siel. Keď si pokecať s gurmánmi. Šék by možno chcel vyšúpať. Šék tak gurmán. Aj keď neviem, či by mohol, mať ženu. Myslím, že on je lojálny svojej trúbke. Predsa len je to Šék. Čo? Frajerku má? No Šék hovoril, že má geniálnu ženu. Že našiel pomaly jackpot. Ja som sa s ním o to veľakrát bavil. Ona je tiež vysokoškoláčka. Má trúda? A čo? Či má trúda? Nemá trúda ona. Ona je tiež vysokoškoláčka, ona je tiež, že má aj kosť a že má aj rozum.
A všetci vieme, ako to dopadne. Ide o to, koľko peňazí Shake bude mať, ako sa mu bude bačovať. Ale vyzerá to, že Shake bude zazobaný, takže myslím, že s ním bude. On má šancu vysokú. Má svaly aj zazobaný. Má vysokú školu, takže myslím, že tam na to udržujú dostatočne dlho. Tak aj ty, keď si na vysokú školu, svaly a peniaze, Plesníková by bola na tebe nastopnutá. Veľmi rada. Ale to nechceme, že ja. Prečo? Prečo by sme to chceli? Aďo písal, že mu závidí, že bude zarábať veľa peňazí. Čo Aďo písal? Že závidí Shakeovi, že teraz bude zarábať veľa peňazí. Aďo povedal svoje pečenie. Aďo. Škoda. Škoda, že je taký. Škoda, že je taký. Mohol byť z neho mazec. A není? Není. Však poveda svoje bývalé Jožky. Je mi ho ľúto. Aďo. Lebo on sa ich sám neuvedomuje, ako zle sa rozhoduje v živote. Že on si neuvedomuje, aké následky to pre ňom bude mať v živote. A preto mi je ho ľúto. Lebo on sám nevidí, čo ho čaká. Ja to vidím a preto mi je ho ľúto. On je spokojný, lebo on si myslí, že všetko bude OK. Lenže ja viem, že nebude. A ja s tým nemôžem nič robiť. Ja nemôžem s tým nič robiť. Ja musím mať aj nechať tak, nech ho život pohltí. Nech ho rozdrtí na Frankfurtu. Lebo Aďo nechce pomôcť. Aďo chce svoj geniálny, ružový, dobrý život. Jesť, spať a písať so ženami. Jesť, spať a písať so ženami. Dobre, Šmelo, spíš? Mám na teba geniálnu otázku. Stále neviem, že ako to vnímaš, že ako to vidíš. Si tu? Si tu? Ty už zaspávaš, si tu? Ty už spíš, si tu? Šmelo. A čo si myslíš, prečo Aďo nechcel cvičiť so mnou? Neviem, zase? Zase sa tým aj nezamýšľíš, lebo pre teba jednoduchšie povedať hneď neviem, ne? Čo sa za tým zamyslíš, že prečo si myslíš, že nešiel cvičiť so mnou? To je lenivý. Lenivý. Lebo všetko, čo o cvičení hovoril, teda minimálne tých 50% je klamstvo. Tak to chodí vo fachu, fakt je neúprostný. Každopádne dali sme 5. sériu. No nič no. Hej, on je ako dieťa. Necháme ho, nech ho svet pohltí. Lebo nemám proste to, ako tomu zabrániť. Nedá sa. Čo už, snažil som sa. Myslím, že boss vie, že sa snažil.
A čmelové som sa snažil. Dlho. Proste, no. Keď mi už bolo ťažké napísať tučke, aby sa schopila. Už keď toto bolo ťažké, tak ja sa nemôžem čudovať, že mu je ťažké cvičiť. Lebo čo je ľahšie? Napísať žene, schop sa, nebuď sebecká, alebo cvičiť. Čo je ťažšie? Čo ten čmachuje šmelo? Čo tam fúni? Ty tam popíjaš? Ty tam pojedáš, alebo došiel Áďo a pojedá? To divné. Niekto tam fúni ako v úspejnu, keby drtil. Čumelo, ty drtíš úspejnu, alebo Áďo drtí úspejnu? To sú iné veci. Nejdeme to. Ty čo dáme robiť? Čaká nás neúprostná tematika. Dá sa sústrediť na fakt. Čaká nás vojna s zvončovcami. Dá sa sústrediť na vojnu s zvončovcami. Áďa, stále je to v pohode, Áďa. Máš 2 dní. Áďa, zajtra sa mi ozveš, že v piatok sa stretneme a stále sme v suchu, Áďa. Stále to ešte neberiem na ťažkú váhu, hej? Stále ešte... Určite sa ozve zajtra. Určite sa ozve zajtra, Áďa, že v piatok to rozbavíme. Mám v teba vieru, Áďa, mám v teba vieru. Mám v teba vieru, Áďa, rozbavíme to v piatok, sa mi ospravedlňujem za všetky svinstva, ktoré som mi spravila. Dobre? Áďa. Dobre, Áďa, ty gurmánka. Ako dobrí, inteligentní ľudia si to rozoberať. Čo bolo vo veci, kde bola tá problematika. Dobre, Áďa? Ako šmáci, ako dobrý gurmáni. Áďa, mám v teba vieru, stále mám v teba vieru, Áďa, nesklam moju vieru. Nesklam moju vieru v teba, Áďa, znova. Áďa, už si raz sklamala moju vieru v teba. Skús si to, Áďa, napraviť, Áďa. Áďa, skús si to vyželiť. Stále máš šancu si to vyželiť, Áďa. No, čakaj. Normálne, ako rozumí inteligentní ľudia. Dobre? No, som rád, Áďa. Piče, budem musieť ísť do krásne. Náďu, náš gurmánko, ktorý nás trafila. Náďa nás trafila, tá gurmánka. Je to ťažké zhádam. No nič, Áďa necháme vydychovať. No. Je to ťažké zhádam.
Šesta sērija šmaku. Šesta sērija šmaku. No 7. Dneska to je dlhý fach. Dneska aj nerátam ako cvičenie, dneska to rátam ako taký oddych. Dneska v podstate rátam, že robím iba stretching. Dneska to verím, že dneska to cvičenie je len také. Holy shit. Holy shit. Holy shit. Holy shit. Holy boy. To je silná pikočka. Silná gurmánka, to pošle mať čmelovi. To je silná gurmánka. For Holly and I just to read the story is miraculous. For you guys to have lived it and you to go through it, I can't imagine what that was like. Take us back to how it all started and how it happened. It happened within a space of a few hours. I just suddenly started feeling incredibly ill and feeling very, very sick, very high temperature, very confused, and a feeling like I was going to die. And I went into a coma. I woke up 5 months later, and I lost my arms, my legs, and my face was removed. And Nick had given birth during that time because she was expecting it when I went into the coma. So, and I didn't even know who she was. I couldn't remember. Initially, you were thinking it was a bit of food poisoning or something when you'd had an out-of-date sausage or something like that. That's right. Yeah, but. What do you think it was then? What do you think caused it initially? Because it took them a little while to diagnose it as sepsis in the first place, and we'll come back to that point. Yeah. But what was it? Because you had a bit of a cold, didn't you? And it turns out that it was a throat, it was an infection that you had. What happened was that in the few days before he got really ill, Tom had been to the dentist, and the dentist had pricked his gum, and just a normal checkup. Tom hadn't really thought anything about it because these things happen to us, and also I think because I was 9.5 months pregnant, he was just thinking, well, I'm not going to stop making a fuss. So, we had to do a bit of detective work to work back to the dentist thing because it was so ephemeral and it happened so quickly. So Tom's gone into hospital and suddenly, he's talked us through the story. 5 months later, he's waking up and half his face has been taken off and his arms have been amputated. Like, you're there, sitting by the bedside and talking to the doctors as this is unfolding in front of you. It must have been an avalanche of information and emotion that you had to deal with. What was it like? You start
your life just kind of collapses down from having plans and looking into the future, especially if you're expecting a child. Suddenly your life kind of just reduces down to the next 15 minutes, the next half hour, the next hour, the next day. And so it just kind of really gets split up, and every hour, every day is, you're bombarded with information, you're bombarded with decisions as well. Because obviously he's not in a position to make any decisions. So what sort of decision do you have? Well, it's about, you have to sign obviously the paperwork for the amputations, and it's not a simple process. It's not just once, boom, and you're done. They have to just keep revising to chase this thing upwards. And you had, as you said, when you were waking up and you were having these moments of coming through, you would have to explain time and time again what had happened, what procedures you'd have, what operations you'd have, because you wouldn't remember the next time you'd wake up. So you had that moment of realisation over and over and over again. Yes, it was a very confusing, difficult time. I used to lie awake at night in the hospital and just trying to make sense of it, trying to rationalise how I could possibly have ended up like this. In the end, I invented a memory of a car crash and decided that I must have been in crashed the car because... Was there any way you could process what had happened? Yeah, because I couldn't work out how anybody could end up like this. And let's talk about, because it's extraordinary. I mean, just explain the procedures that you had to where you are now and how you're living life. Oh, well, obviously initially the amputations, which I woke up with, but then I went through several years of reconstructive surgery to try and rebuild the face. And it was always uncertain whether or not I could, whether the facial plastic surgery was achievable. It's not as easy as the media makes it out. Yeah. It's very complicated. Holy fuck. Holy joystick. What a good life. Holy joystick. Holy fucking joystick. Holy fucker, man. Holy lollipopper. Holy boy. Holy boy, holy joystick, holy fuck. Oh boy. Drive time. Arcfall, let's go earn some script. But let's also stay alive this way. Wanna see that? Sounds like a lot. Oh, good one. Oh, we're gonna have him. Bugging out. Looks like we won this round. Rizzy Leo. Klasické Rizzy Leo. Toto nestihnú. To neviem, na čo som začal. Problém je, že nikto to už nehrá. To znamená, pokiaľ to nikto nebude hrať. Koľko mi chýba? 4 alebo 5? 5, že? 5, že? No. Ako nestihol som to. Ešte 5 potrebujem dať dneska, no. 5 potrebujem dať.
Aby som dal plán 50. Ale... Ako je to tesné, dal som 45, no ale... Ešte 5 to chce dať. Ako dole. Koho im to tematika? Dobre, no nie je to také zlé. Uvidíme ešte koľko dám, kým to zabavím. Stále plánujem splniť limit. Oh shit. No.